Takže zdravá Surya Prakash a vítam vás u 10. dielu Shazam Fidget. A tento diel bude nie až taký, ale bude to nejaký diel. Ja toto si presuniem hore. Aj tak to bude vidno, takže nechám si to tu. Takže, tak, bude to z nejakých postav, čo som si len tak povyberal. A hneď pozrieme poštu, doktor mňa utočil, takže pozrieme. Prvé hrali sme, omrkneme cech. Ne, válka nebude. Môžem prispieť, ale než nie toto. Včera bol Epic Weekend, som pretáčal. Na S15 mi padli 2 epiky. Podzemko tu máme. Máme to podzemko, takže hneď si ho skúsime. Čo tu mám? Nesmiem toho zombíka. Mám, kto je nemrtvý. Tak, dáme si hospodu. Prekliknem, dáme si túto, presunieme sa na S20. Ideme bliká pošta, pozrieme sa do pošty. Super, dali sme ho. Pozrieme cech, zatiaľ nič. Pozrieme zbrojku. Včera obchod, premrkneme. Šup. Tak, dáme si arenu. A ešte teraz sa vám strašne prepáčim, že nebolo videa, nemal som čas, nechcelo sa mi proste, prvá som na tom kašľal, ale tak teraz som si povedal, že to natočíme. No, natočím. Áno. Kde to je? No, dobre. Aha, pardon, som sa zaprečil. Čakaj tu. Aha, dobre. 14.00, takže zajtra o 14.00 by mal byť tento. Fuj, tento. Oj bože, tak sa to volá, počkajte. A som sa mu zabudol ukázať, takže tu mi padla táto epická zbraň, no pretáčal som. A je tento epic, teď si dáme podzemko, skúšame si proti dinosaurovi. Tak, dáme si arenu. Je to trochu, jak to mám povedať, je to aj slabá zbraň, aj silná zbraň. Väčšinou to pomáha iba na tých bojovníkoch. Tak, teraz sme na S11, kde máme zelovie. Proste, dneska som nemal náladu na nič, ale tak som spravil to videjko. Bo už nemám čo báz robiť. Super, prehrali sme ľudí. Prehrali sme zase. Dneska sa mi proste nedarí, tento diel bude kratší. Tak, kopneme čarovchod. Super, 2 eliky. No až 3, som sa pomýlil. Tak, mám tu dosť hubičiek, pretočím. Čarovchod, takže už som na 10. Tak, dáme si arenu. A tu by sme mohli vyskúšať toho kostlivca. Ja sa polepšujem. Aj v inteligencii. Jaj, to bol menší fail. No, nefail. To bol kich. Tak ja skúsim podzemko. Sa nebo preklikať. To je jedna hubička. Ono je ťažký zatiaľ ešte na môj level, ono je zase 4, či aký je level. Ono posúvame sa na 4, je naša vytúžená postava po dlhom čase. Dobre. Dnes popozeráme. Nepozeral som do toho čarovchodu, či
do zbrojky a čar obchodu, len arenku. Už máme väžu. To je tiež pravda. Šupneme si arenku, kečupka. Dobre, arena nám skončila 45 minút. Tak, prosíme sa na ďalšiu postavu, na našu poslednú postavu na S22. Vyzerá tá postava divne, nevadí. Pochopám do toho. Počkaj, to mám... Toto je lepšia. Nevadí, že pomíňam prachulčiky. Tak, čaro obchod. Ono mi trošku. To sa mi bude hodiť na výdrž. No, tak na výdrž už nič. Skúšame arenu. Dobre, to mi strašne očí. To si slúmim trochu. Tak, dáme si hospodu. A už tak, kde mi skončila hospoda, lebo počujem... Aha, tu, dobre. Dobre, super, hospodu sme dali. Tak, ideme si, dáme si hospodku. Tak, a toto video koľko bolo? 6 minútové. Čo by som dodal? No už tak asi pre toto videjko to bolo všetko, ešte možno niečo dodám na začiatok, dačo iné ešte podám, neviem, dačo ešte tam podám. Takže zatiaľ čus a užívajte.